Ahojte všetci. Som Lukáš a dnes sa pokúsim vám vysvetliť, ako funguje EMS prístroj Compex. A či je lepšie investovať do SPE 6.0 alebo SPE 8. Aké sú medzi nimi rozdiely? Za 3 minúty, čo ma budete počúvať, budete mať jasno. Poďme na to. Či už práve sedíte v aute alebo len hľadáte spôsob, ako lepšie regenerovať svoje telo, dnes vám v tom urobím jasno. Pozrieme sa na dva stroje, ktoré sú vo svete športu legendami Compex SPE 6.0 a SPE 8.0. Obidva sú bezdrôtové, obidva sú špičkové. Ale v čom je ten skutočný rozdiel, za ktorý si priplácate? Čo je to vlastne EMS? Jednoduché vysvetlenie najprv v rýchlosti, čo je to EMS. Predstavte si, že váš mozog posiela do svalu elektrický povel zatni sa. EMS prístroj robí to isté, ale zvonku. Je to ako keby ste mali v rukách diaľkový ovládač od svojich vlastných svalov. Pomáha vám to svaly posilniť alebo ich po ťažkom tréningu vyžmýkať ako špongiu a zbaviť ich únavy. Spoločný základ, čo majú oba prístroje, model 6.0 aj 8.0 sú bezdrôtové. Žiadne káble, ktoré by sa vám motali pod nohami. Majú 4 kanály, takže si môžete naraz regenerovať obe stehná aj lítka. A oba majú v sebe niečo, čomu Compex hovorí Muscle Intelligence skrátenemi. V jednoduchosti prístroj nie je hlúpy. Predtým, než začne, si váš sval naskenuje. Zistí, v akej je kondícii a podľa toho upraví silu impulzu. Je to ako keď si obliekate tričko na mieru, nebude vás nikde tlačiť. Model SPE 6.0 zlatá stredná cesta, poďme k rozdielom. Compex SPE 6.0 je taká zlatá stredná cesta pre vášnivého športovca. Ponúka 30 programov. Máte tam všetko od masáže cez úľavu od bolesti až po budovanie svalovej hmoty. Je to skvelý parťák, ak trénujete aspoň 3-krát týždenne a chcete mať technológiu pod kontrolou. Pri tomto modeli si totiž intenzitu stimulácie pridávate sami tlačidlom presne podľa toho, čo je vám ešte príjemné. A potom je tu vlajková loď SPE 8.0. Ak je 6-ka skvelé auto s manuálom, 8-ka je najmodernejší automat s autopilotom. Má o 10 programov viac, ale to hlavné je funkcia autorange. V praxi to znamená, že nemusíte vôbec nič stláčať. Prístroj sám zistí ideálnu úroveň intenzity a počas celého tréningu ju za vás upravuje. Vy len ležíte a stroj premýšľa za vás. Okrem toho má funkciu Miekšon. To je pre tých, ktorí chcú s prístrojom aj cvičiť. Robíte drepy. Prístroj vycíti, kedy sval napnete vy a v tú sekundu doň udrie elektrinou. Jeden drep má potom váhu 3. Je to intenzívne, ale neuveriteľne efektívne. Ak hľadáte špičkovú kvalitu a nevadí vám, že si intenzitu občas manuálne docvakáte, SPE 6.0 je pre vás ideálny. Ale ak chcete absolútny vrchol, chcete sa vrátiť po zranení alebo proste vyžadujete autopilota, ktorý sa o všetko postará sám, choďte do SPE 8.0. My v regesport.eu vám radi s výberom ochotne poradíme. Kúpou prístroja u nás získate aj poradenstvo, kedykoľvek to budete potrebovať. To je naša konkurenčná výhoda. Nech sa páči, kontaktujte nás. Ďakujem za pozornosť. Lukáš.